nemám. Dobre, ďalší príklad. 6 Skade začínaš? 3 plus 3 je 6. Nie. Pod seba počítame, nie 3 plus 3 do riadku. Takže 3 plus 6. No. 3 máme, takže ideme. Plus 1 je. Aj von 4, kamerovanie. 5, 6, 7, 8, 9. Ku 3 sme dali 6. Koľko to je? No ku 3 sme dali 6. Koľko to je? Koľko nám vyšlo teraz? 6. No nie 6. Máme 3. 3 máme v hlave. A ideme, pridáme k tomu 6. Plus 1 je 4, plus 1 je 5, 6, 7, 8, 9. Tak 6 plus 3 je 9. No, tu, po trojku. Tak, ďalší. 3 plus 6. No. 3 máme. A k tomu musíme 6 pridať. Takže ideme. 3 máme, plus 1 je 4, 5, 6,